52-ročný pastor Dr. Ravi z Indie mal diagnózu cukrovka mellitus, artrikária, ako aj syndrom dráždivého čreva. Dlhé dekády trpel oslabujúcimi syndromami, ktoré ho označovali za zdravotne nespôsobilého. Nasadená liečba a predpísané lieky neprinášali trvalé výsledky. V nádeji nájsť riešenie prišiel pastor Ravi do uzdravujúcej školy. Teraz sledujte, ako rozpovedá svoj príbeh. Prišiel som sem na toto miesto do uzdravujúcej školy, lebo mám diagnózu cukrovky, chronickú artrikáriu a syndrom dráždivého čreva. V 96. začal IBS, čo je označenie pre syndrom podráždeného čreva. Spúšťačom boli duševné tlaky, depresie, k tomu sa pridali problémy zažívacieho a vylučovacieho traktu, vracanie a všetky nepríjemné veci s tým spojené. Počas štúdia nedokážem byť dlhší čas v sede. Moje dolné končatiny sú necitlivé a celkom som dosť slabý. Navštívil som doktora, ten urobil rentgen a výsledkom čoho sa zistilo, že mám syndrom dráždiaceho čreva. Artrikária začala počas môjho doktoránskeho štúdia v Hyderabade. Je to naozaj obrovské mesto s veľmi hustou premávkou a všetky dopravné prostriedky bežia na spaľovacie motory. Ja som bol vystavený veľmi znečistenému prostrediu a tak začala v mojom tele artrikária. Urobili sa mi vyrážky a všade ma svrbelo po celom tele. Ja som dermatológ, tak som zašiel za mojimi učiteľmi a doktormi zároveň. Oni spomenuli, že ak to bude pokračovať viac ako 6 mesiacov, nebude sa to dať medicínsky liečiť a ja ostanem na tabletkách. A od toho dňa naozaj až dodnes beriem lieky. Ako som viedol svoju ordináciu okolo roku 2013, prišla cukrovka. Pocitoval som ostrú bolesť chrbta, celkovú slabosť a bolesť môjho tela. Pýtal som sa, čo sa to deje. A tak som opäť išiel na diagnózu a vtedy hodnota cukru v mojej krvi vzrástla nad úroveň 300. Mal som ďalšie konzultácie na endokrinológii, kde mi predpísali nové lieky. A ja som si musel začať píchať aj inzulín. Celá táto choroba ma dosť vystrašila a veľmi ma to celé trápilo. Ako som hovorila s doktormi, ktorých osobne poznám, tieto tri menované choroby sa medicínsky nedajú vyliečiť. Dnes som tu v uzdravujúcej škole pre uzdravenie môjho tela. A tu už vidíme, ako pastor Ravi je prítomný v štúdiu uzdravujúcej školy. Očakávaný dotyku od Boha. Boží muž pastor Chris k nemu pristupuje, aby mu slúžil. Boží duch je v tejto chvíli na tomto mieste. V tejto chvíli ťa uzdravuje. Uzdravuje ťa. The man of God takes Ravi's hand Si oslobodený. and lifts him up. Man of God declares Ravi is free from diabetes A mellitus pastor ho prehlásil za and uzdraveného. chronic urticaria. Now the power of God. Si Yes, uzdravený. he's healed. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Lord Jesus. Glory to God. This is a wonderful experience. Toto je skvelý zážitok. Nič podobné sa za 52 rokov nestalo. Nič podobné som nevidel. A už som kresťan 30 rokov.
Veľakrát som sa namáhal s liekmi, trpel som, nevedel som, ako tie choroby odídu preč. Ale pastor riekol len jedno slovo, oslobodený. A razom som sa toho zbavil. Jednoducho to odišlo preč z môjho tela. Vytratilo sa to. A dnes som zdravý, dokážem konzumovať akékoľvek jedlo a maškrtník, môžem jesť všetko. Nemal som operáciu, nebol som v nemocnici, neberiem žiadne lieky. Bolo to iba jedno slovo a to ma vyslobodilo od choroby. Boh pracuje s pastorom Christom. Je to úžasné. A opakovane hovorím, že pastor Christ je môj duchovný otec. Pastor, robíš úžasnú prácu vo svete. Aj tam, kde doktori nedokázali pomôcť. Ja som ti vďačný z hĺbky môjho srdca. Grateful to you from my bottom of heart. The angels of healing Anjeli uzdravenia are operating pôsobia right now. priamo v tejto chvíli. And the healing grace A uzdravujúca milosť and power a moc of Ježíša Jesus Krista Christ is surging je u through teba doma na your vzostupe. home right now. This October, Tento get október yourself ready, žien because a sa priprav, miracle pretože is zázrak about to je happen u teba na spustenie. with you.